pri treťom pokračovaní z tvorby mojej kolekcie. Minulú nedeľu bohužiaľ video nebolo, keďže som bol chorý a nič som nechcel robiť ani natáčať. Tak dneska som tu opäť a spravíme si ďalší look. Takže opäť znova tu mám ďalší záväz a ďalší záväz, ktoré sú obidve takéto biele. A neviem, či to spravím zvlášť dva biele, alebo to spojím do jedného. Takže začnem s tým, že spravím najprv niečo z tejto látky a potom uvidím, že či tam pridám nejak tú druhú, alebo ani nie. Takže update, pridal som tu ešte také, neviem čo to ani jak to nazvať, a zatiaľ to vyzerá takto, on tu bude samozrejme bez toho tielka ako stále. No takže zatiaľ to vyzerá takto, treba mi to ešte prišiť, ale neviem, či tam ešte, možno to nejak ešte tam niečo doplním, alebo to nejak trochu prerobím. A tú druhú látku tam asi dávať nebudem, keďže to zničí ten celkový look. Mám už hotový tretí look, tak toto nejak dopadlo. Dajte vedieť, ako sa vám to páči. Mám v pláne asi spraviť 5 alebo 6, toto je tretí, takže neviem, čo by som vám k tomu ešte viac povedal. Tak videli ste celý ten proces tvorby. Je to tak, ako to vlastne cítim. A ak by ste sa pýtali, že prečo tu je to také všelijak postrihané a že vlastne z toho trčia nitky, tak je to na schvál. Budem veľmi rád za like, za koment, za odber a vidíme sa pri ďalšej časti.